Ja som asi fakt divná. OK, kamaráti, takže dneska si dáme, že divné fakty o mne. Pripravila som si tu pár, takže let's go. Poďme hneď na prvý. A hneď prvý je: veľmi častokrát predtým, ako idem spať, sa dám do takejto polohy. Chvíľku som tak v tej polohe, potom sa zošuchnem a zaspím. To je podľa mňa jednoznačne veľmi divné. Číslo 2 je, že sa bojím lekárov. Ak mi niečo je náhodou, tak si to buď nevšímam, alebo sa začnem úplne len tak bezcielne sťažovať, bez toho, aby som ja išla vôbec k lekárovi. A aby ma niekto dostal k lekárovi, tak asi by som musela mať fakt aspoň nejakú zlomeninu otvorenú. Takže to je ďalšie, čo je veľmi divné podľa mňa, že sa bojím extrémne lekárov. A akože extrémne. Ďalšie, čo je maximálne divné a určite pre niekoho aj nechutné, je to, že mám rada surové párky. Mám rada surové párky a dokonca, keď som bola malá, tak mi rodičia v obchode namiesto rohlíka dali do ruky párok. Čo je vlastne od nich celkom divné. Takže to je taká dosť divná vec tiež. Dosť divná vec. OK. Ďalšie, čo tu mám, je, že často sa mi v obchode stáva, že zabudnem, prečo idem. Ale to zabudnem tak, že si naozaj nedokážem spomenúť. A potom sa len tak prechádzam po obchode, že keď uvidím tie veci, ktoré by som mala kúpiť, že či mi to náhodou nenapadne. Takže toto sa mi veľmi často stáva, ale už som si začala robiť ako keby také, čo mám nakúpiť, aby som sa tomuto vyhla, ale toto sa mi teda stáva veľmi často. Ďalšie je, že sa brutálne bojím odoberania krvi. Ako keby samotnej ihly sa nebojím, keďže mám aj nejaké tetovania, ale ten pocit toho, že by mi tá ihla mala ísť do žily, to je môj koniec. Dokonca keď som bola malá a mali mi odoberať krv, tak som utiekla doktorke a naháňali ma po parkovisku moja mama, doktorka a sestrička. A samozrejme potom som ešte dobre dostala poryti od mojej mamy, ale niektoré veci sa proste nemenia ani vekom. Takže toto mi tak ostalo. Ďalšie, čo tu máme, je, že si kúšem nechty. Takže to, že nosím gelové nechty, nie je len čisto ako keby z estetického hľadiska, ale je to aj kvôli tomu, aby som si nekúsala svoje nechty. Raz si pamätám, že keď som bola malá, tak mama kúpila taký lak na nechty, ktorý ako keby mal zabrániť tomu ohryzávaniu nechtov, lebo to potom malo byť nechutné. Akože v ústach som mala mať nejakú nechutnú chuť. Mne to chutilo. Takže teraz to riešim proste gelovými nechtami, aby som sa tomu vyvarovala. Ďalšia divnosť je, že moje najobľúbenejšie jedlo a pre mňa absolútny gastronomický zážitok sú špagety s kečupom a so syrom. Chvíľku ticha pre gastronómiu, ale naozaj, ak ma chcem niečím potešiť, tak sú to špagety s kečupom a so syrom. Dobre, a keď ostanem pri jedle, tak sa často pri tomto ako keby stretávam s názormi ľudí, že tak ty si divná, pretože neznášam brinzové halušky. Tá kombinácia brinze a tých halušiek vo mne vyvoláva veľmi divný pocit toho, že to proste neznášam. A dokonca normálne až takú husiu kožu, takže brinzové halušky a ja sú no go. Jednoznačne no go. Dobre. Takže to bolo niečo z mojich divností a možno mi napíš teraz ty, že v čom si divný ty, v čom si divná ty. Čaute!